Spustenie stavebných prác na obnove mosta ponad železnicu v Seredi investor odhaduje na začiatok roka 2024. Primátor hľadá možnosti tlmenia negatívnych dopadov na obyvateľov. V uplynulý týždeň sa v Seredi konalo prvé zo série plánovaných stretnutí primátora mesta s verejnosťou. Témou prvej odbornej diskusie bola problematika obnovy mosta ponad železnicu. Prioritne toto stretnutie som zvolával preto, aby občania boli dostatočne informovaní, aby nikto nemohol povedať, že mesto nekomunikuje takúto dôležitú tému. Začiatok stavebných prác investor odhadol na prvý štvrť rok roka 2024. Obnova mosta by mala trvať približne jeden rok. Občania sa taktiež mohli v prípade nejasnosti k danej téme opýtať kompetentných priamo na mieste. Chcem sa len vôbec opýtať, že prečo to má trvať rok? Povedme si jednu večer. Niekedy sa postavili mosty za pár mesiacov. My dneska máme lepšie technológie, všetko máme. Dneska za to má stále rok. Tým, ako postúpila táto rekonštrukcia po projekčnej stránke a po stránke vybavovania stavebného povolenia, dneska už nie je ten čas, kedy vieme ako mesto vstupovať do tvorby tejto projektovej dokumentácie. Keby sme vnášali nejaké námietky, zase príde k oddialeniu rekonštrukcie mosta, čo nikto z nás nechce. Technológie moderné a všetko je jasné, že to, čo už tu bolo povedané, že keď bol priestor, vtedy, keď sa to spracovalo, vtedy sa malo povedať, že my teda nesúhlasíme alebo proste nejaké stanoviska dokázať to, že ako to je potrebné, ale vracať sa k tomu a nejak to meniť už v tomto čase, keď sa to ide realizovať, by asi nebolo moc šťastné. Primátor mesta Sereď na stretnutí informoval prítomných aj o tom, že sa nebude jednať len o rekonštrukciu mosta, ale o jeho celkovú obnovu. Tento most bude kompletne demontovaný a bude postavený nový most. Aj s iným tvarom, to znamená, bude o niečo navýšený, aby bola lepšia prejazdnosť pre železničnú dopravu. Zároveň bude rozšírený, tak aby už obsahoval aj cyklopruhy. Čiže toto je vec, ktorú sa mestu Sereď podarilo aj v minulosti dohodnúť, tak aby vlastne bola skoordinovaná plánovaná cyklotrasa cez mesto spolu s šírkovým profilom tohto mosta. Počas obnovy mosta budú určené obchádzkové trasy. Do tohto tiež je problém vstupovať. Jediné, čo ako mesto môžeme, a to sme aj spravili, žiadame ministerstvo dopravy o výnimku zo spoplatnenia toho úseku rýchlostnej cesty R1 okolo Serede, tak aby ľudia, ktorí nemajú zakúpenú diaľničnú známku, aby to nebol jediný dôvod, ktorý ich núti k tomu si túto diaľničnú známku kúpiť. A iné kompenzačné opatrenia, ktoré sa ako mesto budeme snažiť zaviesť, je posilnenie MHDčky. Ďalšie tematické stretnutie, na ktoré pozýva primátor mesta verejnosť, sa uskutoční vo štvrtok 23. marca o 16. hodine vo veľkej zasadačke mestského úradu a jeho témou bude problematika rekonštrukcie štadióna v Seredi. Petra Sabová, Televízia Krea.